Ak si sa narodil v roku 1980 alebo 81, patríš k ľuďom, ktorých život veľmi skoro naučil, že vnútorná sila nevzniká zo slov, ale zo skúseností. Ročník 1980 nesie vibráciu číslo 9. Tento ročník v sebe nesie cit, hĺbku a veľmi silné vnútorné prežívanie. Sú to ľudia, ktorí často chápu život inak než ostatní, lebo ich skúsenosti ich nutia pozerať sa pod povrch. Deviatka im dáva súcit, veľké srdce, schopnosť vnímať aj bolesť druhých. A preto práve si veľakrát naložia viac na seba, než by mali. Ich cesta ich učí, že všetko nemusia niesť, zachraňovať alebo že držať pri živote. Ročník 1981 nesie vibráciu čísla 10, keď to znížime čísla 1. Tento ročník má v sebe energiu samostatnosti, odvahy a života, ktorý človeka tlačí postaviť sa na vlastné nohy. Ľudia narodení v tomto roku často zistia, že ich sila sa ukáže až vtedy, keď prestanú čakať na oporu zvonka. Jednotka im dáva priebojnosť, vôľu a schopnosť ísť dopredu. Ale zároveň ich učí, že sila nie je o tvrdosti, ani o tom, že všetko musia zvládnuť sami. Ročník 1980 nesie hĺbku, ktorá človeka mení zvnútra. Naopak ročník 1981 nesie silu, ktorá ho nutí postaviť sa za samého seba.